Ešte si spomínam na taký vtip, že nejaký chlap opatroval chorú svokru na smrteľnej posteli a ona tak sa díva z tých posledných síl von oknom a hovorí, oj, ako je krásne, aj slniečko svieti, určite aj teplúčko. Človeku sa ani umrieť nechce. Tak on rýchlo zatiahol závesy a povedal, mama, nerozptýľujte sa, sústreďte sa. No.